Mnohí ženy si prídu na svoje. A samozrejme si vypočujete aj tých, ktorí spievajú ako bohovia. Superstyle pre každú superstar. V Valparku. Mladý alebo starý, to sa uvidí. Miky, postav sa sem, aby nevidel na kýbel. Ja poviem tie reči a Dub s Martinom ho oblejú. Chlapi, chcem vám povedať, že ten nový, čo som ho vybral, že je to moje rozhodnutie. Bol by som tak, keby ste ho rešpektovali. Prečo si nám nič nepovedal? Tá kočka mala testy na výbor. Kondičku, odbornosť. V kurze bola najlepšia vo všetkom. Len nedožera. Viktor.